Ahojte, moje meno je Viktor Pujš, mám 8 rokov a mám rád horskú cyklistiku. Na bicykli jazdím od 4 rokov. Artlist.io. Najradšej jazdím v lese. Okrem trénovania a jazdenia v lese, rád pretekám a aktuálne trénujem v klube Karpaty Kids. Môj najväčší úspech je prvé miesto na Medvedica Bike Tour. Artlist.io. Peňažky z vášho grantu mi pomôžu zaplatiť členské, letný bikecamp a materiál na túto sezónu. Tak ďakujem.